Čaute, čaute, ja som Ivana. Ahojte, ja som Sevo. Dnes vás vítame už pri 5. dieli podcastu Zo života trénera. 3, 2, 1, let's go! Dnes tu máme opäť hostia a hosťom je, idem vám ho rovno predstaviť, Ema. Ema, čau. Ahoj. Ahojte. Ema, povedz nám niečo krátke o tebe. Kto si, čo robíš? No ja som športová fyzioterapeutka, čiže sa venujem kvázi ľuďom, čo majú nejaké bežné problémy, alebo ľudia, čo sú po úrazoch, po operáciách, cvičiaci ľudia, necvičiaci ľudia, čiže tak skrátke. Ako dlho to robíš? No už to bude 4 roky. Dneska som tak rozmýšľala, že naozaj 4 roky full time 24/7 sa tomuto venujem. A je to krásna robota. Každý deň niečo nové ten deň prinesie, nejaký iný problém, iné niečo sa rieši. Čiže nie je to monotónne, že každý deň robí človek to isté s tými istými ľuďmi. Dotkni sa ťa, alebo ako berieš, keď niekto škatulkuje, či už teba, alebo teda tvoje remeslo, že fyzio je to isté ako masér a masér je to isté ako fyzio. No nás, fyzioterapeutov, a špeciálne aj mňa to teda veľmi štve, je to také ako keby zhodenie tej profesie. Lebo my fyzioterapeuti naozaj si vydlážďujeme tú cestu, hej, naberáme tie skúsenosti počas školy, je to teda 3 roky je bakalársky stupeň, 2 roky je magisterský stupeň, plus sú to kurzy, ktoré naozaj netrvajú deň, dva, hej. Keď sa človek chce naozaj niečomu venovať a špecializovať sa primárne na nejaký segment, tak to naozaj trvá niekedy roky, dva, hej, či napríklad bábätka, ak niekto sa chce špecializovať na bábätka, tak to sú 2 až 3 roky kontinuálneho vlastne študovania. A masér je, či už je to stredná škola, alebo je to potom len kurz, hej, čiže nás to tak trošku uráža, že my nemasírujeme, ale naozaj sa hľadáme to jadro toho problému a pomáhame vlastne tomu človeku, aby sa zbavil tej bolesti a aby mohol normálne žiť bezbolestne, hej, takže je to také deprimujúce niekedy. Ja by som to možno ešte trošku priblížila, aby to ľudia vedeli pochopiť, že si povedala, že nemasíruješ. Áno. A Ema spôsobuje bolesť. Áno. A pocítila som to na vlastnej koži, takže, ale nie, robí to dobre, ale tiež som sa s tým nestretla, že to teda vieš tak dobre nájsť a pritlačiť a vidíš hviezdičky kvázi. Áno, a to je všetko aj o tom štúdiu, aj o tej praxi hlavne, lebo v škole nás teda fyzioterapeutov, ja som z toho ročníku, čo sme boli covidiaci, čiže prvé 2 roky na vysokej škole som strávila doma a všetko bolo online. Potom ten čas sa nám krátil, čiže viacej sme museli aj študovať, aj si hľadať tie rôzne kurzy a práve tými kurzami a tou praxou sa človek dostane tam, že vie si toho človeka chytiť, nebojí sa toho, ako si ho chytí a hlavne každý človek je iný. Čiže keď niekoho to napríklad bolí pri lopatke, druhého to nemusí boliť pri lopatke. Je to všetko individuálne. Tak ako vlastne, či už je to šport, alebo je to vlastne diagnóza, čo človek má, tak každý človek je individuálny a to je aj o tej praxi, že niekoho to môže bolieť, niekoho to nemusí bolieť. Ale ešte vyvrátim to, že vždy, keď si niekto myslí, že sme maséri, tak po tej hodine zistí, že to tak není. Áno, potvrdzujem. Ešte na začiatku by som ti povedala, že vlastne tento podcast je aj pre trénerov, ale aj pre klientov a môžeš tu byť úplne, že otvorená, priamo hovoriť na rovinu, do papule a dávam ti Sevik slovo. Keďže ľudia za tebou chodia s bolestiami, tak možno by si to vedela nejakým spôsobom zhrnúť a povedať, že čo by bežne cvičiaci človek, alebo možno aj necvičiaci človek mal robiť a nerobí to, aby sa ako keby vyhol, respektíve mal prevenciu voči tým bolestiam. To je dobrá otázka, lebo veľa ľudí, aj teda cvičiacich ľudí, ja si to všímam aj vo fitku, keď ja som s klientmi, alebo len tak si idem zacvičiť. Kolo je teraz taká fáma, že rolovanie, alebo teda začiatok tej mobilita, hej, že už to je tabu, že už by sa to nemalo. No ja z môjho osobného pohľadu si myslím, že to je blbosť. Lebo naozaj človek, keď vyjde z tej šatne a predstavte si, že vyjdete zo šatne, ste dorobení po celom dni, nevládzete, hej, a idete na nejaký stroj. Dajte si tam hneď váhu, áno, však čo, nebudem tu trapošiť, nebudem tu trapošiť, dám si tam hneď 40-ku, ja neviem, leg pressy alebo tak. Po prvom cviku, už by som išiel domov, nejako ma to ťahá, nejako ma to bolí a nebolí ma to tam, kde chcem, aby ma to bolelo. Čiže čo ja odporúčam je naozaj výjsť z tej šatne, dať si námahu, možno prísť o 15-20 minút skôr.
ísť do tej veľkej miestnosti, ako máme v 7.7, zobrať ten roller, vyrolovať sa poriadne, začať plantou, guličkou, potom následne lítka, hamstringy, kvadráky, ponaťahovať hrudnú chrbticu, rozdýchať sa, hej, pripraviť to telo na to, že ide sa s ním niečo diať. Ide sa s tými svalmi niečo robiť. Lebo keď na to telo nepripravíme, to telo je v offline režime. Takže ako keby spí. Hej, čiže neposuniem tú informáciu do toho centrálnej neurovej sústavy, že blink, že idem teraz čo si robiť, ale som celý zaspatý a môže sa naozaj stať, čo je len z malého cviku veľké zranenie. Hej, či už je to prasknutý hamstring, alebo nejaký sval, záškluby tam môžu byť, seknutie, to veľakrát sa stáva, že ja som len robil deadlifty a len ma seklo. No, len, že tam za tým len je strašne veľa, že čo sa mohlo stať. Jasné. Hlavne, keď robíš... potom prestanú vlastne robiť veľa, keďže ja nemôžem robiť deadlifty, lebo vieš, že... Lebo ma to bolo, už nechcem, no. Alebo však jasne, lebo to je komplexný cvik, vieš, a teraz čo presne tie rúplo nevedia, ale vieš jak to, každému klientovi povie, že príde skôr, ale proste koľko to spraví. No, málo ľudí to robí. A potom... hlavne málo ľudí to vie. Že ako sa to robí. Hej, že čo je smutnejšie na tom je, že aj ani tréneri na to nedbajú. Naozaj, že proste tých ľudí len čakajú, že no, ale poďme, mne za chvíľu začína toto. Všetci to chápeme, ale treba ubrať z toho tréningu, ale venovať sa, či to je mobilita, či to je stabilita, či to je rozdýchanie, či sa zameriavať na hrudnú chrbticu a stále je toto individuálne. Ak chce človek, ja neviem, mať tréning nôh, tak smerovať celú tú prípravu na tie nohy. Hej, darmo si ja budem rozcvičovať biceps, keď idem cvičiť nohy. No však áno. Ja to mám veľakrát nastavené aj tak, že presne s tým klientom na začiatku, keď začíname spoluprácu, tak tie prvé tréningy ja mu hneď poviem, že nečakaj, že prvé tréningy pojeme hneď silovo, lebo a ukážem mu nejakú takú moju peticu, hej, že toto budeš robiť, keď budeme mať vrch, toto budeš robiť, keď budeme mať spodok. Alebo napríklad potom už, keď som s nimi nejak dlhšie a prechádzame už na komplexnejšie, náročnejšie cviky, ako sú drepy, deadlifty a tak ďalej, tak napríklad za ten tréning si ideme len to, plus ešte nejaký cvik. A oni sú normálne hotoví z toho, že tak málo, ale len pri tých deadliftoch si 30 minút. Rozcvička, aktivácia a tak ďalej. A to je ďalší spôsob vlastne, ako ľudia sa veľmi rýchlo vedia zraniť, je, že idem to pušovať. Idem rýchlo, žiadne pauzy. Žiadne pauzy, čiže hej. Čiže tam zohráva... K tomu sa nevyjadruje. Ja mám niektoré klientov. Tam zohráva úlohu to, že prevažuje to ego. Hej, že prečo by som teraz mali, ja neviem, že s prázdnou činkou, hej, s prázdnym barbelom, alebo s malým s dumbbellom, hej, že hneď si ľudia naložia a potom tam dýchajú a pozrieme na tú techniku a vidíš tam rôzne tie chyby. Čo sa môže stať, hej. Chvála Bohu, že sa to nestane vo veľa prípadoch, ale ľudia smerujú k tomu, aby sa vlastne stalo nejaké toto zranenie. Lebo prevyšuje to, že bože, že však ja som namakaný a teraz idem hneď na to a proste rozbijem sa. A tam je tiež jedna fama, že pokiaľ človek sa úplne nerozbije a necíti, že je rozbitý, tak nemal kvalitný tréning. Hej. To je akože strašný... To je pre bežcov, vieš, easy run sa nepočíta, lebo to vôbec nemám v príprave. Áno, a to napríklad ja môžem potvrdiť, že ja behávam už dlhé roky, hej. Už to bude od 2016. Nie každý deň, ale tak 5 krát do týždňa, hej. A keď je easy run, je to ešte ťažšie ako nejaké intervaly. Lebo musíte sa držať v tej zóne. Áno, musí sa to sledovať. Čiže je to, či už je to pri behu, či už je to pri silovom tréningu, pri všetkom to je kvázi takto. Že musí sa ten človek jednoducho pripraviť na všetko, rozložiť si to, lebo to telo nechce chaos. Áno. Nechce chaos, chce proste nejaký progres, chce mať naplánované tie tréningy, ako, čo, kedy a nie, že jeden deň pôjdem všetko, potom si pozriem nejaké videá a potom pôjde zase iný, hej, čiže telo nepotrebuje chaos. Aký máš ty názor na online kurzy alebo online PDF, hej, nejaká influencerka si zakúpiš za 5 alebo 20 eur mesačný nejaký tréningový plán a super zadok, alebo sa prihlásíš do nejakej appky, kde máš proste nejaké takéto veci. V živote si toho človeka nebol face to face, že nie je to individuálny a bavíme sa o začiatočníkovi až mierne pokročilom človekovi. Aký máš takýto názor na to? Ja by som to delila na také dve skupiny plusov a mínusov. Lebo
plusy aj v tomto vieme nájsť a to hlavne také, že je jednoduchšie pre toho človeka začať. Hej, že nie je to, že začnem od pondelka, začnem od nového roka, ale aha, je to dostupné, není to toľko peňazí, tak si to zaplatím a začnem cvičiť doma, hej. Čiže čo sa týka takejto dostupnosti, tak to je plusy. Zase rozlišujeme to, či to je profesionálny športovec alebo nie, lebo s tými profesionálnymi športovcami sa dá komunikovať aj online, hej, lebo už vedia, už bolí, poznajú, ako čo majú vykonávať. Ale čo sa týka takýchto hobby športovcov, ja mám zrovna jednu klientku, minulý týždeň som mala, ktorá tiež začala cvičiť takto cez YouTube. Prišla, že ju strašne bolia bedrové kĺby a nevedela si sadnúť. Hej, čiže tam to už bolo, pýtam sa jej, že či bol predtým nejaká príprava, či nejaké 90-ky, nejaký rolling. No, to nepoznám. Ja, že no, tak mohol sa to stať, hej, vysvetlila som jej, že o co kráči. A mínusy tohto celého sú hlavne v tomto, že nemá ten človek druhý ako skontrolovať, hej, toho človeka, či to vykonáva správne, kde si dať pozor, na čo sa ideme zameriavať, ktoré svaly treba zapájať. Čiže veľmi rýchlo sa vie stať nejaké zranenie. Ale neodsudzovala by som to s tým, že je to rýchlejšie k tomu, aby človek sa začal nejako hýbať. Ale z dlhodobého hľadiska na nejakú zmenu postavy je to neúčinné. Ja chápem, že vieme všetci, že tie tréningy a trénerov sú nie najlacnejšie, ale ja tak hovorím, že keď sa ľudia vedia ísť zabávať do mesta a nechať tam XY eur, tak prečo by si nemali zaplatiť osobného trénera? Súhlasím. Tu sa dostávame k tej otázke, keďže si povedala osobný tréner. A keďže si športová fyzioterapeutka, otázka na teba, prečo aj ty si vyhľadávaš trénera na silovú prípravu? Dobre, ideš na to. Otázky na telo. Počkaj, tvoj tréner to bude počúvať. Áno, on tu vieš, bude keď si sedieť. tak zoberieš, akože nedokáže byť nikto byť odborníkom na všetko, čiže akože nie je to vôbec žiadna hanba, je to úplne OK. Nie, Takisto ako ja, keď neviem niečo vyriešiť s klientom, ja proste vyhľadám fyzioterapeuta a ideálne som aj pri tom, aby som... Hej, volá sa Ema a inak mám na teba jedného klienta, ešte sa ťa opýtam. A vieš, som pri tom, aby ty si mi povedala, OK, čo s ním mám robiť. Hej. Ja osobne si myslím, a to je teda môj názor, ktorý naozaj mi potvrdili viacerí, či už odborníci, aj keď sme v nejakej škále fyzioterapeutov, alebo tréneri. Každý tréner by mal mať svojho trénera a každý fyzioterapeut svojho fyzioterapeuta. Takže máš aj fyzioterapeuta? Áno, ale chodím k nemu strašne málo. je to môj mentor, on bol môj mentor, ktorý ma všetko naučil, ale sklbiť kalendár je veľmi náročné, ale jemu dôverujem, jemu sa zverím do rúk, hej, ale späť k otázke, tak ako tréner sa učí od trénera, tak ja sa viem učiť od fyzioterapeuta. Ano. Či to je s cvikou, či to je s komunikáciou, či to je napríklad vo fyziosvete nejakými technikami. Hej, čiže nie je vôbec hanba mať niekoho. No, Práve, že to je plus, lebo sa vieme učiť navzájom. Ja napríklad, keď som začala s Tomášom cvičiť, ja som mu verila, vedela som, že vie, čo robí, vedela som, že je vyštudovaný, čiže nebala som sa mu zveriť. Vedela som, že keď mu poviem, že toto a toto ma bolí, vedela som, že mi to nahradí. Ten cvik, hej? No, a ja sa tiež od neho učím, lebo tiež mám niekedy strugglujem s klientmi, že bože, tento mi neurobí ani to. A on, že však, tak daj ho na box. A ja, že bože, to mi nenapadlo. A ja, že to je to, tá komunikácia, hej? Že treba si pomáhať, nie je to proste o egu, že nič ti nepoviem, lebo ja nechcem, aby si mi niečo preberal. Hej, tým koniec koncov všetci chceme len jedno, aby ten človek sa cítil dobre, cítil sa komfortne a mal tam nejaký progres, hej, aby sme videli nejaké plusy. Tak na každého odborníka je svoj klient, vieš, čiže akože ja by som sa práve že vôbec nebal, že teraz jeden druhému priberiete klientov, práve že jeden druhému viete posielať klientov a navzájom ako keby si pomáhať, ale aj zároveň akože pomáhať aj tým ľuďom. Áno, presne. Takže nie je to vôbec hanba. Ak by si mala povedať 3 vlastnosti dobrého trénera, aby tomu klientovi neuškodil, ale práve naopak, ktoré by to boli podľa teba? Empatia. Asi správna komunikácia, aby tam bola chémia medzi tým klientom a cvičiacím. Ale hlavne, aby nemal všetko ten tréner ako zo šablóny. Že neviem, poznám aj trénerov, ktorí... To je obrázok a takto musíš ísť. A všetci klienti a to je jedno, že páku máš úplne inú, mňa to nezaujíma. Áno, že ráno sa proste nejaký tréner zobudí a teraz tak pôjdem prvý cvik, druhý cvik, tretí cvik a to budem aplikovať na každého jedného. Hej?
Čiže a kebyže mu poviem, že sa mi to nepáči, tak povie, že hold. A z tých Smola. vlastností, z tých takých pracovných, čo by mal mať ten tréner podľa teba? Hlavne, aby vedel, čo robí. Vyštudovanie, proste tie informácie, aby naozaj mal načerpané informácie, posúval tomu klientovi, hej, že aby mu neublížil. Aby vedel nahrádzať. Hej, že keď jeden klient nechce to, tak mu to nahradím niečím, čo mu nebude spôsobovať bolesť a bude to mať taký podobný účinok. Čiže No, asi jasné. skôr takéto. To je cool. Akože ja to tiež tak riešim, že každému Škálovanie, Ja to je to každému, slovo. no, Škálovať. každému klientovi poviem, že proste, keď sa ti niečo nepáči, tak mi to povedz. Vieš, ja to Áno. neviem, keď mi to nepovieš. Nikto nevidíme tým ľuďom do hlavy, hej. Ale najlepšie je niekedy také, vieš, že len počujem z klientov, od klientov, že ja som aj hovoril o trenérke, že bolí ma to rameno, vieš, alebo niečo. A ono, že ešte mi naložila na tie tlaky na ramena, vieš, alebo niečo také, že to je také, no, že... To je také, hej, že teraz je to také rozmohnuté, že každý by chcel byť tréner. Ale máme aj veľa trénerov, ja hovorím, máme aj veľa fyzioterapeutov, ale máme veľmi málo kvalitných trénerov a kvalitných fyzioterapeutov. A hlavne Hej. tých, čo sa pravidelne vzdelávajú, vieš, akože však to je to OK, že spravím si kurz pred XY rokmi, však to ešte neznamená, že všetko viem. Áno, ale Akože všetko, vôbec, všetko sa pomaly nič tak neviem. enormne posúva, či už to je aj v tom fyzio, hej, že ja keď som sa chcela špecializovať na ramena, tak to sú hodiny proste čítania, hej, hodiny nasávania informácií, kurzy, pozeranie si videí. To není proste, že ja prídem a vyskúšam. Lebo tomu klientovi ani nemôžete ublížiť, hej, to je čítanie, čo je len z tých MRI správ, hej, že naozaj ten človek sa musí stále kontinuálne vzdelávať a to je, či už je to vo fyziosvete, alebo je to medzi trénermi. A hlavne tie roky, tie skúsenosti. Hej, tie si hlavne aj skúsenosti. dosť veľa na sebe, podľa mňa, Áno, sa človek vie áno. naučiť. A stále je dobre si priznať aj to, že treba sa stále vzdelávať. Tak. Nikdy to nebude také, že OK, už mám veľa a už som najlepší. Všetko viem. Všetko je. Stále je toľko informácií a to naozaj sa A stále sa potvrdzuje. to posúva. Áno, každým jedným kurzom, že ja keď chodím na kurzy, tak iba prídem domov a mám pocit, že ty však ja nič neviem. A Že proste čo vlastne robím, niekedy hej, aj že... počas toho kurzu, vieš, akože úplne, že ako keby vypneš a keby si tam bola od znova, že vieš, aj tie veci, Hej. ktoré už si dávno vedela, si taká, že koko, že Že úplne vyhorenie. že A vôbec, potom, a potom zrazu však vlastne toto som vedela, o tom som vedela komunikovať, ale proste... Hej, a potom úplne- príde ten klient a v hlave máš zase milión informácií, všetko chceš vyskúšať. Hej, že všetko, čo ako a treba to potom tak zadeliť, že OK, že to stále takým tým sa riadiť sedliackým rozumom. Že nešpekulovať proste. Je to easy, len to treba tak do toho vhúpnúť. Posledné 2 otázky. Sevik, poď. Na telo. Na telo, ja mám O 5 minút brutálne na 12. telo. S čím najčastejšie za tebou príde klient? Aj, Ako dobrá keby otázka. možno najčastejšie veci, alebo asi to nedá sa zhrnúť do jednej. Mhm. Tak neviem, daj top 3. Top 3. Najčastejšie, čo sú, tak je krčná chrbtica, OK. migrény, karpálne tunely, bolestivosť lakťových klbov. OK. To teraz je úplne, lebo hej, je proste doba home office. Všetci sedia ako sedia, hej. Myška stále pracuje, ruka stále pracuje, krčná chrbtica dole. Čiže migrény veľké, vracačky, karpálne tunely, nevedia držať už pohár, hej. Čiže takéto, toto je number one. Akože OK. čo? Daj k tomu rovno možno aj nejaké odporúčania na prevenciu, prípadne ako keby, že no vieš, nevieš to vyriešiť pre všetkých, Hej. neexistuje jedna tabletka ako liek, ale aspoň, neviem, prevencia, prípadne možné riešenie, že toto ti pomôže. Pre klientov, čo ja im odporúčam, je to, že naozaj, aj keď majú tie práce, že dlho sedia, postaviť sa, ísť sa prejsť, trošku si ponaťahovať ten krk, ponaťahovať si ten chrbát, hej, že stále nebyť v tom v jednej pozícii, ale pekne ísť, hej, prejsť sa, ponaťahovať sa. No ja som A rok to je robil to v office najlepšie. a každú hodinu som išiel všetky schody. Alebo potom ešte je dobré to prispôsobiť pracovné prostredie na to, aby ten človek nebol stále v tom krči. Hej, teraz sú možnosti elektrické stoly. Hej, walking pady, čo vidíme, hej. Klientka má, no. Áno, že ide. walking pad a proste robí, ale Hej, aspoň chodí. chodí, aspoň je nejako Ja normálne tiež mám vyspretá, hej. klientku, ktorá si to kúpila, ale pekne to leží pod gaučom. Tak to Aj je také zas, sú. vieš, to je Ale to je už o tých ľuďoch. To Hej, je. hej. Ale to je naozaj, že jedno z tých najlepších. A potom, čo ešte chodia, tak to sú bedrové kluby. Mhm. Bedrové kluby, lebo samozrejme mobilita chýba, hej, cvičím do nemoty, ale neprídem to jadro tej mobility. A ešte, čo sa mi teraz ukazuje, alebo začal obdobie behu, všetci behávame, achillové šlachy.
Achillové Tak, lebo šlachy, rozcvička 0 bodov. aj rozcvička, ale divil by si sa, ľudia nevedia, čo je bežecká obuv. Aj, áno, alebo... Bežecká obuv, to je prvá vec. A ešte málo kto si uvedomí aj to, že čo v tej bežeckej obuvi mám. Hej, že ponožky. No. A ponožky, podkolienky. Čiže to je ešte také, že ľudia na to veľmi zabudajú a achilky trpia. No však jasné. Takže to. A hlavne v zimné asi období. Áno, a ešte také, že kúpim si najdrahšie boty a myslím si, že sú najlepšie. A drepujem v nich. Áno, aj to. A No. pritom nevyznám sa v tom, hej, že je to proste, čo Ja tam je, som- či tam je karbon, či potrebujem karbon, či idem teraz zrobiť intervalové tréningy, alebo je zima, už potrebujem Goratexky, hej, to je strašne veľa pojmov a tí ľudia proste, idem len behať, hej, takže ešte Ja to. by som zakázala vstup v týchto topánkach do fitka normálne. Akože keď jedine, keď nejdeš behať, vieš. No. Hej. Ale inak na margo tej klientky, akože ona vždy ostane dlhšie a vždy ten pás odchodí akože vo fitku. Takže No, akože tak- nefláka sa. Tak zlatá, pozdravujeme. Pozdravujeme. No a posledná otázka. Je strašne trend, podľa mňa už dlhšie, kulturistika. Mhm. Sama ju robím. Sú určité kategórie, bikiny, fitnessky a tak ďalej. A je momentálne úplne v pohode a populárne aj sypať. A sypať aj u dievčat. U Áno. mladých dievčat. Hej. Čo si myslíš, aký môže mať takýto rýchly nárast u takých mladých žien alebo dievčat vplyv práve na to z toho fyzio? Stal sa taký jeden prípad pred týždňom. Okay. Je to čerstvé. Mala som jedného klienta, ktorý sypal. Okay. A bol taký celý nadšený, že super, že teraz mám veľa energie, tak zvyšujem opakovanie, cítim sa ako, že fakt, že Nesmrteľný. úžasne. A potom ho stretneme, že Marek, čo sa ti stalo? A on, že vieš čo, Emka, no tak prestal som. A ja, že áno, že tak to je super, že čistíš sa, že chceš asi, že chcú mať bábu, akože s Ja partnerkou. viem, ktorý to je. No, a potom mi príde, bol som na emerku. A ja, že Áno, to čo? som počula. Mám šlachu, že roztrhnutú. A ja, že Marek, vieš, prečo to je? Nie, prečo? A ja, že lebo tebe tá šlacha nestihla naraz. Tebe narastie vrch. Ale čo ten spodok, hej? Ja je to Že- spojovo, no. To je, ľudia sa neuvedomujú. Mala som jedného spolužiaka dokonca, vysoká škola, 21-ročný. Sypal, ako 21-ročný dostal infarkt. Lebo si neuvedomil, že aha, však mne rastie aj srdce. Lebo srdce je sval. To si tiež málo ľudia uvedomujú, hej? Čiže čo sa týka tohto sypania, ja to nepodporujem, podľa mňa to je akože, tam není cesta, hej. Vždy sa to potvrdí, že človek tou správnou prácou a naozaj tvrdou, čo si odchodí, odrobí, vždy dosiahne najlepšie výsledky. Lebo koniec koncov vždy sa na to buď príde, alebo ten človek jednoducho utrpí takéto zranenia. A potom je vybavený na 9 až 12 alebo 6 až 9 mesiacov. Takže rok Alebo out. aj na celý život. Alebo hej, bude mať Alebo príde o problémy. ten Áno. život. Hej, napríklad. Takže ja osobne to neodporúčam. Vôbec. Emka, ďakujeme ti za tvoju návštevu dnes, že si k nám prišla. Ja ďakujem. Ďakujeme. A ďakujem. vidíme sa, počujeme sa ešte s tebou určite. Áno, teším sa. Aj my. Ďakujeme. Ahojte. Ďakujeme. Ahojte. Čaute. 3, 2,